Vítam vás pri ďalšom videu na našom YouTube-ovom kanáli a dneska sa pozrieme práve na brašne a batohy. Keďže viacerí z vás sa pýtali práve na túto problematiku, tak sme sa o tom rozhodli urobiť krátke video. Ako si môžete všimnúť, tak máme od dispozícii od malých brašní, cez väčšie až najväčšie a potom maličké batohy až veľké. Každý z týchto brašní alebo batohov je určený na niečo úplne iné. Tak poďme sa pozrieť na začiatok. A ako každý sme kedysi začínali, určite tzv. Koltovou brašňou. Je to brašňa, ktorá je určená iba na jeden fotoaparát a na jeden objektív. A samozrejme, môžete tam dať nejaké pamäťové karty. Nevýhoda týchto brašní je, že tam zmestíte naozaj iba jedno telo a jeden objektív. Takže pokiaľ vlastníte nejakú základnú zrkadlovku a iba jeden objektív, práve toto je pre vás úplne ideálne na také maličké výlety. Pokiaľ toho vlastníte už trošku viacej, tak si už musíte zvoliť niečo väčšie. A či už sú to také menšie, také stredné brašne, veľké brašne, alebo prípadne malé batohy. Do takejto klasickej malej brašne sa väčšinou zmestí jedno telo a jeden, dva objektívy. Samozrejme, nie najväčšie. Pokiaľ už fotíte pravidelnejšie, tej techniky máte trošku viacej, tak potrebujete zase niečo väčšie. A buď máte na výber z veľkých brašní, alebo s batohou. Rozdiel batoh versus brašňa je hlavne o pohodlnosti. Predstavte si, že fotíte celý deň a musíte mať na boku brašňu, ktorá váži 5-6 kg. To znamená, večer pôjdete domov takto vykrivený. Práve vtedy prichádza do úvahy batoh, ktorý si jednoducho dáte na chrbát a nosíte, čo potrebujete. Avšak nemáte k nemu úplne ideálny prístup. Takže všetko sú to také maličké kompromisy. Do tejto brašne už dokážem dať naozaj, že jedno profesionálne telo, profesionálne 2-3 objektívy a nejaký maličký portreťák plus doplnky. Akurát to bude ťažké a budete to mať stále iba na jednom ramene. Potom sa presuneme k batohom, ktoré sú pohodlné, môžete ich naozaj bez problémov nosiť, ale vždy, keď chcete vymeniť objektív, musíte ísť dole, zložiť batoh, rozložiť to, vyťahnuť, vymeniť a dať zase naspäť. To zase je nepohodlné, pokiaľ fotíte reportáž, kde veľakrát musíte meniť objektívy. Takže v ideálnom prípade naozaj mať aj to, aj to. Ale poďme sa pozrieť tým batohom. Máme tu maličké batohy, do ktorých zmestíte 1-2 objektívy. A potom tu máme aj väčšie batohy. Tento batoštek je tzv. Flipside. To znamená, máte ho na jednom ramene, ide do kríža, ale batoh máte stále vzadu a dokážete si ho potočiť okolo seba dopredu. Má to výhodu aj nevýhodu. Snažili sa spojiť veľkosť batohu, teda nosnosť batohu, s prístupom brašne. Avšak, pokiaľ tam chcete mať niečo viacej, tak ste vlastne tam, kde ste boli isto. Pokiaľ teda máte iba 1-2 objektívy, jedno telo, tak naozaj toto je veľmi schodná možnosť, lebo to máte stále na chrbte a máte pohodlný prístup z boku, ako do brašne. Ako vidíte, podľa rozmerov, naozaj sa sem zmestí 1-2 objektívy a amatérske telo. Takisto ako sa nám zväčšovali brašne, tak sa zväčšovali aj batohy. Keď sa pozrieme na tento, tak vidíme, že zase je to flipside, to znamená, máte to do kríža na ramene, ale môžete si to pootočiť okolo chrbta, aby ste sa dostali z boku. Okrem toho, že sem zmestíte objektív, prípadne telo, blesk a podobné veci, tak sa zmestíte už aj nejaké osobné veci. Je tu priestor na doklady, prípadne na nejaké oblečenie. Ale samozrejme, je to všetko iba o kompaktnejších rozmeroch. Pokiaľ už potrebujete naozaj nosiť 70-200 profesionálne fullframeové telo a prípadne naozaj viacej, tak je tu potom naozaj už veľké batohy. Tie majú trošku výhodu aj v tom, že už tam konečne zmestíte notebook. Väčšinou je to napísané v popise, takže pokiaľ plánujete používať notebook, treba si to prečítať. Keď si všimnete, tieto batohy už majú veľkosť pomaly turistických. Ale za to nám ponúkajú pohodlie, ktoré nikde inde nemáme. Máte tu priestor ako na notebook, tak na nejaké osobné veci. Niekoľko odkladacích priestorov a potom samozrejme prístup do vnútra batohu, kam veľmi jednoducho vložíte svoju fototechniku. A sem už naozaj bez problémov dáte jedno hlavné telo, teleobjektív a niekoľko menších objektívov. A potom pre tých megalomanov, ktorým sa už nechce všetko nosiť na chrbte,
alebo potrebujú veľký a zároveň potrebujú veľký priestor, sú vymyslené aj tzv. Batohy na koliečkách. Keď sa pozrieme dovnútra, tak vidíte, že sem bez problémov vložíme hlavné telo, napríklad aj s pevnou 300-kou, k tomu záložné telo, 2-3 objektívy, ďalšie, blesky, priestor na notebook a podobne. Ale váha takéhoto naplneného batohu už presahuje 15 kg. A práve preto sú tu pridané koliečka a ručka, budete to ťahať ako svoj kufrík. Zároveň, pokiaľ to potrebujete presunúť, je tu možnosť si to napojiť a urobiť si z toho malý batoštek. Osobne mám aj tento kufor. Je to veľmi pohodlné, pokiaľ idem fotiť svadby alebo niečo podobné, kde si potrebujem zo sebou zobrať veľmi veľa techniky a preložím si to do brašne, ktorú aktuálne potrebujem. Čo sa týka celodenného používania, tak naozaj ako batoh to nemá zmysel používať a vtedy treba voliť niečo takéto väčšie. A samozrejme, je tu ešte posledná možnosť. Ako určite poznáte, profesionáli sa vždy vynajdú a vytvoril sa tzv. Newswear. Je to niečo medzi batohom a medzi brašňou. Veľmi jednoducho to na seba dáte a máte rozloženie takisto ako na batohu, na dve ramená, neťahá vás to a máte prístup k všetkým svojim objektívom veľmi rýchlo. Čo je však veľká nevýhoda, je práve prevedenie. Ako si môžete všimnúť, je to obyčajná látka, ktorá je trošilinku vytvrdená. Takže pokiaľ by ste potrebovali fotiť pravidelne, tak vám s veľkou pravdepodobnosťou vám sa veľmi rýchlo zničia objektívy a treba sa s tým naučiť robiť. Je to teda niečo medzi brašňou a batohom, ale taktiež to má svoju nevýhodu. Čo teda je komu určené? Je to ťažko povedať, lebo každý fotograf musí zistiť, čo presne potrebuje. Keď fotíte reportáž, potrebujete sa dostať rýchlo k svojim objektívom, často si ich meniť. Treba zvoliť brašňu. Pokiaľ potrebujete sa presúvať pomedzi to a zobrať viacej techniky a tie objektívy nebudete meniť každých 5 minút, ale čo ja viem, raz za pol hodinu, tak potom je výhodnejší batoh. Samozrejme, vždycky je to iba o kompromisoch. Dúfam, že vám toto video trošku pomohlo sa objasniť v problematike a to, ktorý si vybrať, je vo výsledku iba na vás. Každý predajca vám s radosťou poradí a pomôže, ale finálne rozhodnutie urobíte vy. Na nás je iba to, aby sme vám trošku dopomohli práve si rozšíriť informácie a prísť už s niečím, vďaka čomu viete kalkulovať. Ďakujeme za podnety, ktoré ste nám poskytli a vďaka ním mohlo vzniknúť toto video a tešíme sa na ďalšie podnety, ktoré môžete písať priamo pod video na kanáli YouTube alebo ich pošlite do súkromnej facebookovej správy na fanpage AQT. Vidíme sa pri ďalšom videu.